Singel. Má čas ešte na protiútok. Rozbíjal sa mu Regenda, ktorý je odvyknutý z trestnej lavice. Singel si vybral Grbana! A Grbanová strela prepadla cez francúzského brankára. 3 sekundy pred koncom prvej tretiny vedieme 1-0. Veľmi dôležitý gól. Výborná robota, ktorá začala v našom obranom pásme. Sme vyťahli puk smerom dopredu. Katarovi po pravici štartovali hneď traja spoluhráči. Singel bol v súboji po šestiek, o to si rýchlejší ako Lorka. Chudáček za brankou má Tatara. Tomáš Tatar pozlil prihrávku, ktorou zapája obrancov. A Mario Grman poslal puk, ktorý sme tečovali do bránky a strieľame gól. Vedieme, ten puk sme šipli dnu, rozsiahli sme hru zo strany na stranu, dali sme to na bekov a išli sme pred bránou. Myslím, že to tečoval jeden z francúzskych hráčov, to uvidíme, ale toto je podstatné. Rozťahnuť zo strany, na stranu, hore a okamžitá strela.